Po toľkých mestom Košice sa teraz pokúsia ukázať, že aj sídliska v Košiciach sú veľmi zaujímavé. Pôjdeme na sídlisko Furča a napríklad jednotlivé chrámy, ktoré sú tam grécko-katolícky, rímsko-katolícky, tak nás ako keby posunuli v čase. Ukážeme si ich symboliku, ako aj ich interiér. Ukážeme si aj zvláštnosti zo stavbárskeho hľadiska tohto sídliska, ktoré bolo považované za najdrahšie na Slovensku, pretože bolo postavené práve na kopcoch. Sídlisko má svoje veci, ktoré sa podarilo vystavať, no my si ukážeme, aspoň na papieroch a v plánoch, aj ako mala viesť lanovka na sídlisko Furča, aké tam mali byť jednotlivé budovy, či už hotel, reštaurácia a tak ďalej. Ikadiaľ mali viesť ďalšie autobusové spoje. Potulky mestom Košice teraz nebudú začínať na tradičnom mieste, ale pred obchodným centrom Ondava, čo je oproti poliklinike na košickom sídlisku Furča. Začíname v tradičných časoch, predpoludním sobotu o 10.30 a o 12.00 a potom ešte o 14.00, o 15.30 a o 17.00. Nedeľné časy sú o 12.00, 14.00, 15.30 a o 17.00. Sprevádzať budem ja, čo by Milan Kolcun, a viac nájdete na www.potulka.sk. Yeah.